Takže čaute ľudia, dneska sa natočíme Texas Hold'em Poker, ale ja to volám Texas Poker. A ukážeme si výsledok tiketu, čo som včera podával. Ale ako večer mi neprišlo žiadne oznámenie, že som vyhral, takže asi som prehral. Ale aj keď niekedy, ja som minule vyhral 6 miliónov, 7 miliónov, počkaj. Nie, to ešte na starom telefóne, nie na starom, na maminom telefóne som podal, ako na tejto hre, a vyhral som 7,5 milióna. A vôbec mi neprišlo oznámenie, potom som to zapal, že idem si niečo podať, lebo som mal ešte na účte 2 milióny a z ničoho nič. Collect your win, ako your bets. A ja taký, OK, idem na to, že idem proste kliknúť, či som vyhral, a mal som tam jednu červenú bodku, akože jednotka červená, ako pri tých tiketoch. Tak som si to vybral, bum, 7,5 milióna. A ja, wait, what? Jak to, že mi to neprišlo? No, ale hej, ľudia, ja som chcel dať príklad, poviem vám príklad, že ja som chcel dať, že Chrenová proti Sparta Prahe, že Sparta Praha dá viac ako 6 gólov, ale som dal omylom menej, že som sa preklikol a kvôli tomu mi to vyšlo. Takže kvôli môjmu prekliku mi to vyšlo. Ja som neviem čo, ale proste ja od dneska sa budem preklikovať úplne. No, ako keď som by som sa nechcel preklikovať, ale asi sa budem na tiketoch, ale to nerobím si srandu. Akože nerobím si srandu, že som to preklikol a vyhral som, robím si srandu, že nechcem sa preklikovať na tiketoch, budem podávať také, čo si myslím. Takže tak. Ty vogo, no po 22k. Ľudia, teraz si ideme vyzvihnúť Season Pass. Ja tu mám 28 questov. Hral som turnaj. A ukážem vám presne, ktorý turnaj som hral. Hral som turnaj a ukážem vám presne, ktorý turnaj, áno. Ktorý turnaj, to je jedno. Tento Sit and Go som hral turnaj za 250 000, vyhral som 1 000 000. Hralo sa to hrozne dlho a totálne mi prišlo 28 questov z nich. Takže turnaj mi pomohol zaročiť víc. Dobre, mám 3, 4, kamo samé za 3000 tu vidím. Tak to je bomba. No už len za 1,5, ale doteraz tu bolo samé za 3000. Ľudia, ja som sa nepozeral, že koľko mám tých questov, ale ja v strede hry som sa pozeral, koľko ich mám, a mal som ich len 9. Akože z toho turnaju. A teraz som sa pozeral na konci a mám ich už 28, alebo koľko som ich mal. To je jedno, ale mal som ich proste veľa. Takže tak. Asi ja vždycky potom tie odmeny na reklamy si vždycky až potom vyzvihnem, že keď nemám peniaze, tak si ich vyzvihnem až potom. Takže tak. No, prečo furt? Takže tak. Som jak môj spolužiak, čo používa skibidi, tak ja používam takže tak. GG. Ešte aj GG k tomu. Tak to je vážne. GG. Bro. Humor nehumoruje. Ani výsloví to slovo nevím. Dneska sa mi nedarí. Kamo som pred chvíľkou stál a už točím. Chápeš? Že teraz som stál. Akože umyl som si zuby, umyl som sa celý proste a idem natáčať. Chápete? Takže ja mám ešte na hlas, mám, keby som vyšiel hento, keby som bol chorý a vyjdem z vonkajšku, keby som behal. Že ja bežím a potom vyjdem, že Kamo, počkaj, spravím jeden rýchly rozpis. Počkaj, aspoň 3 tikety, aspoň 3 zápasy.
Nie. Ja chápem. Spravím rýchlo. David Petr. Nicolas. Checks. Please open. What open? Not open. Bro, what the fuck? Za 144 000. Bum, ľudia, a teraz budem mať free bet. We go, 257 000. Oh my god. It's so beautiful. No. Ping-pong. Ja to podám na ping-pong všetko. Keď holomajk vyrovná, tak dám toto. Alebo keď dostane druhý bod, tak potom to dám. Alebo keď dostane druhý bod, tak potom to dám áno. Lebo si myslím, že dám 17,5. Lebo si myslím, že to vyjde. A to bude tento easy money. To bude proste easy money. To budú easy money. Takže 3-0. Počkaj, tak dám toto. Bodaj by sa mi nezmenšil ten kurz. Ľudia, teraz sa nelakajte. Mám takú penu na cvičenie, ktorú mám na takom cvičiacej blbostičke. Tak som si vybral odtiaľ a ona je tvrdá, ale zároveň aj mäkká. Že proste zohnúť je úplne ľahko. Zohnúť ju ide úplne ľahko, ale keď to neboxuješ, tak je tvrdá. Keď to neboxujete, tak je tvrdá. Takže tak. Takže I got to build a snowman. Skibidi oheris. Žil som jak môj spolužiak. Jak retardiak, OK. Ľudia. Dám. Ešte každý musí dať aspoň 3 body. Aspoň 3 body, aby som mal 357 400 dačo. Tak musí dať každý aspoň 3 body. A je to doma. Kámo, ja som hrozne riskantný človek, ja toto robím rád. Ľudia, keď ste videli, čo som dal. Potom, keď ste nevideli, čo som podal, dajte si to s spomalenom záberu a uvidíte. Ja som z ničoho nič urobil, že 18,5. Počkám, to nebudem hovoriť. No, 18,5. Dal som single, som klikol, dal som boom a dal som place bet. Teraz to nejde, lebo už som ten milión podal. Takže, prosím. Každý minimálne 2 body a sú 300 000. Keď každý minimálne 3 body, tak je to popí. Tak je to, že popí. Je to, že popí. Akože popí. Ľudia, musí to ísť. Počkať, teraz si nebudem chvíľku pozerať. Počkať, prisahám, že mám zavreté oči. Pozriem sa za 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 4, 0, 4, 0. Poď, bum. 6, 7, pekne. Minimálne holo Mike 2 body. Pekne. Každý bod, stavil by som sa s vami o 1 000 000 eur, že každý dám 1 bod určite. Počkaj, bodaj by to nezakriknem, ale ako chcem, nedá holo Mike bod. O 1 000 000 eur, prosím. Table tennis challenge. Ja sa to v Nemecku.
Table Tennis Challengers Series. Nie. Ľudia, tak nestavím sa s vami o milión. Len preto to poviem, aby Boh to počul. A aby to dal na 8, 9. Nie. Tak dočkať. Držte palce. Hej Boh, budem normálny už. A nebudem nadávať, keď dáš bod, keď Holo Mike dá bod. Sprav to, nech loptička zafúka. Sprav to, prosím. Áno, ďakujem. Vidíte, takto musíte podávať hento. Prosiť Boha. Kámo, let's go. Nie som veriaci. Ani som nie nábožkár. Ani nechodím na nábožčinu. Ani nechodím. Ale keď sa niečo deje, tak vždycky hento. Poviem, že prosím Boh, prosím Bože, prosím Boh, prosím. A niekedy, väčšinou mi to vychádza. Takže, let's go. Ľudia, OK. Počkať. Dopozerám tento jeden set. Alebo nie, nedopozerám ho. Vypnem videjko. Takže pre toto videjko to bolo asi všetko. A hneď idem na vecko. To ste nemuseli vedieť, ale to je jedno. Idem na vecko. A hneď potom, čo vyjdem z vecka, si umiem ruky. A zapnem nahrávanie. A ukážem vám, ako dopadol tento tiket. A ešte budem hrať ten slot, čo som hrala včera. Takže zatiaľ, čaute!